Vy tam na školení, čo sa týka šadových, on je to. Neverste s tým, aby si jednu skúsenosti ešte nikto, tak od toho som ja, keď niečo nebudete vedieť, treba by povedať. Už keď máme natiahnutú sádu, ako náhrubo, všetko záleží od toho záleží, aké kto dokáže dať kroky. Sú a tí, ktorí dajú 5 kroky, a čo sú už takí skúsenejší ako ja, dajú latov, príklad takto, kde je rovina, a takí skúsenejší ako som ja, dáme takéto kroky. Samozrejme, ja to od vás nechcem. Čo vám ostane? Na late, najmete, dáte do medla. Žiaden odkaz. No. Ako druhý postup, je tam tu vydrie, dobre, najlepšie hadica, podol, žiadne také, že štetko, lebo to robí čmuhy, zoberete si niečo takéto. Niečo takéto musí byť len tento výrobok. Upozorňujem, len tento výrobok, zoberete nejaký iný, bude vám to čo? Písať. A nerobí sa tak, že krátke ťahy, ale veľké ťahy sa robia po celom. To znamená veľké ťahy. A možno, máme tu na potom strojníka, ktorý vám bude dávať so strojom, a to potom budeme k tomu, potom prídeme. Keď to už máme, existuje niečo také, volá sa to motív, musíme, dodáme. Robíme asi takto. Dobre je si vyhnúť košky, aby nám to čo? Nepísalo. A ťahám. Takéto ťahy sa robia. Takéto, kde sú dierky, dáme a ťaháme. A voda musí tekať. To je ako posledný postup. Samozrejme, takoto hadicové najlepšie. A ťahám. Môžeme si to aj predviesť. Nasviečam. A takýmto spôsobom, pozrieme si, či máme rožky, máme takto robiť. To je z mojej strany všetko. Sádro ometka je hotová. Nebrúsi sa to, neštrukuje sa to, nič, to už je celý postup. Po akom čase môžeme zústovať Všetko záleží, aká je tu teplota. Preto tu máme niečo také, čo tu máme. Ale keď je chladnejšie, máme dispozícii, všetko záleží od toho, ako sa je miestnosť. Iba aký čas? Pol hodina, 100 hodín. A túto stenu ste robiť akože vy? Túto stenu som vám predvedol akože ja. A podľa toho sa budete samozrejme držať. Nedodržíte postup, bohužiaľ, preto musíte potom znova natiahnuť a znova dodržíte postup. To je z mojej strany všetko. Strojníku sa páči, môžete vešať, môžete všetko. A ďalšiu otázku. To je robíte? Samozrejme. Úplne ideálnej rovine. Ďakujem.